Takže čaute dámy a páni, pri ďalšom videu, dnešnom videu si zahráme Valorant. V živote som ho nehral, budem ho mať pustený asi druhýkrát, pretože som mal testovaciu jazdu a môžem povedať, že to bol pekný záhul. Mal som pekné nervy z toho, takže bez zbytočných kecí, pustíme sa do hry a ideme na to. Som vedavý, koľko razy dostanem výprask, to som veľce zvedavý. No, vyberme si postavičku, máme si tohoto pešáka. Neviem, či tá hra bude dosť očuť alebo nie, uvidíme. Ja hrám za sobou, dobre. Poď, pustí ma do hry, ja s tým hru. Tak, prečo to tak dlho trvá? Zaké fešfandy. No, poďme na to. Daj, načítavaj rýchlejší. No, čakaj, neviem, či tá hra bude nahlas alebo nie. To takto uvidíme. Ja som level 1. A do prdele. Ja som útočný. Ešte mi líbí. Prečo to tak dlho načítava? Ty kokso, ale to bolo ako dlho. No čo je? Ako hneď to hodilo do hry, ja som nepadol. Dobre, dobrá hra. Výborné. Zahral som si. No, som v hre. Som vedel, kedy to padne zase. Takže poďme na to, uvidíme, kde sú naši útočníci. Pardon, dámy a páni, za menšie lagy, ale tak neovplyvňujú. Dajte voľa akú búchačku si kúpiť, daj mi broku a uvidíme, aké rošošo spravíme z broku. Let's go. Takže poďme. Uvidíme, jak sa to hrá. Nesakaj sa. Budem mať ja nervy. Kámo, takto na divoko, hej. Ty čo robíš toto? Reload. To boli pekné. Padol chlapec. A ide do prdele, ešte jeden je tu. Hoši, hľadajte, hej. Waffle, čo je to? Tu sa predávajú waffle niekde? Dal by som si taký s lekvárom, alebo čo mi... Ja už mám na malé, kámo. Kaž, daj mi túto srandu, čo to je? A ujďas, jak ten slepý povedal. Jak sa tu dá utekať, ne? Dá sa tu utekať. Vypustíte zver z klietky, rýchlo. Mám rád slečný s veľkými búchačkami. Kámo, to čo tu hádžete, hej? A ja by som chcel také. Kde ste? Dvaja dole, dvaja. Dostal ma skôr, jak ja jeho. Bože! Ale dal som dvoch dole. To sa musí uznať. Alebo broku dáme broku. Že by sa mi tu hralo lepší s brokuli, ako s SMGčkom. Uvidíme. Ty si sa lagol, dobre. Alebo ty si sa lagla. Či to je jedno. Kámo, čakáme tu jak one na nástup do roboty. Hej, však otvor to. Čo sa hráš? Kámo! To je ti! Ale vekno to bolo, sa rozesralo grafika, dobre to bolo. Musíme na jomba, lebo mi úslo spapuli. A to čo je, uchlepovák, alebo tak to bolo čo? Zase sme prehrali, sakra práce. Daj mi SMGčko mi daj. Daj mi SMGčko. Ideme s SMGčkom. A daj, otvor to. Otváraj. Hej, otvor to. Penáldo, či čo si mufinka, či čo si... To je ženská, to mi strelí do hlavy. Hehehehe. Strelí do hlavy. Čo ja to vypustil toto? Hej! Kámo, takéto veci. Wow, toto bolo dobré, je. Kde si? Last player standing. Si nečakala, čo? Je taký noob. Už len ja som tu. No pekne, díky. Ty hajzel. Ty kokso, slepúvák mi šla od oba buli. Áno, dobre. Tak takto sa, budeme sa ináč hrať teda, dobre? Čo, ale otvor to, hej. Lintikajo. No daj. Už nemôžem vymeniť zbraň. Prečo nemôžem vymeniť zbraň? Tak ale, nezahodaj, hej. Kámo, zase! Bolo to mi zachránil prdel. Zase som slepý. Tak? Prečo sa nemôžu to byť rýchlejší?
Tak ale už vážne nervy mám, hej. Sakra práce. Dáme broku. Broka nesklamala nikdy. Daj, kámo, daj. Doma bombu, ujem, tam má bombu, no super. Doma ste suspendu, dočkaj. Ale koho? Surrender, iba zniden. Áno, upahed. To čo som spravil? Nechápem, čo sa tu teraz stalo, jako. To čo sa stalo? Čo je toto? Pekne. Dáme ďalší zápas? Kámo, ale tak. Čo to tak dlho načítava, čo? Hľadá zápas, alebo čo? Hráčov hľadá? Daj volačo. Match found. Našiel si zápas? Tak daj. Sem celý žeravý do toho. Čo si dáme? Picking asi dáme. Nie. Dáme si tohto. Brimstone, chlapci. Máme si Brimstone. Zachálený z KBM. Zas minútu čakať. Poď ma do hry. Hej, nezasekávaj sa. No, vedavý, koľko mi čaká tuto. Či ma zase sekne. Togo má 90 level, dobre. Ja mám jeden. Ja mám level 1. Varšava. Nie Varšave, chlapci. Ideme do Polska, štrila. Zas ma to hodí do onej do hry a zase pani. čo sa stalo? Ja nemám peniaze? Tak ideme bez peniaz. Hovorí sa, že bez peniaz do hospody neles, ale tak to budeme musieť uhrať z pištolku. Neviem, čo mi tam ukazuješ, že ba, kúp si bola čo, keď nemáš peniaze. Lebo chlapec, keď ty nemáš peniaze. Reaktor. Spike down A. Gotcha. No super, teraz keď prebíja. Chlapci, toto nebude hra na moje nervy. Ni. Toto nebude hra na moje nervy. A to bola aká kúzelnica, toto. Spike plant. One enemy remaining. Ja to vidím vlastne peňazí, koľko má. Okej. Dobre, dáme to teraz týmto, hádam sa to podarí. Ideme si zaštriľať. Fuj, to bol nosný. A priamo do osieho hniezda idem. Čo je toto? Voľa, čo som zebral. Niečo som zobral a netuším, že čo som zobral. Keby som ich prekvapil z tejto strany. Čau, máte tu veselo? Kámo, ale však kde sú? Sme vyhrali? Asi jej. Idem za vami, tam je vača sranda, kde ste vy. Že by som tu zakempil? No poď, z kerej strany pôjdeš. Ty koksa, nič nevidím. Toto nebude dobrá séria na pozeraní. Jako toto video ešte vonku bude, ale... Toto nebude dobrá séria na pozeraní. Môj gameplay. Úžasný. Hrúza. Koľko to má kol vlastne? Ale to sa mi ľúbi na tejto hre, že to také rýchlo. Vyhrali sme. Super. Daj mi toto. Vidím, jak to pôjde s týmto. No poď. Dobre. Potkal. Dobre, veľmi prác. To čo tam hádže, aké sople, hej? Znam, aké sople hádže? Kámo, tak ale vážne? Pekne, kámo, ten sa prikračil. Dobre, prehrali sme, zase sme prehrali. Dobre, tak ináč. Ale máme remízu, chlapci, remízu máme. Je to 2-2. Network problém, ja ti dám taký network problém. No, pustite ich. Dobre, nedal som dole ani jedného. Ani jedného som nedal dole. Kámo, ale tak toto nie je. To má vážne nervy, ty koksel, vážne nervy mám. Vážne nervy. Ale len dvaja na dvoch. Juuu, šame výbušniny tu lítajú. Oho.
Čo ste, hej? A vyhrali sme. Vyhrali sme. To 3-2. Vyhrali sme. Super. Dokedy sa to hrá vlastne? Koľko je tu kol? Okay. No uvidíme, že by jeden rozhodujú. Ty ma poznáš, kámo? Keď to hráš? Čo to je z tejto strany? Trafili ma od hentá, čiže musíme taktizovať, hej? Kabuš, boj, aký kabuš je tu. To... Jako, ešte som nedošiel na princíp tejto hry, ale je to, vím, že je to podobné jak CS-ko, ale tak... Júj. Dobre, no. Môže byť. Dá sa. Dá sa. Áno, dá sa. Jako, nakoľko je to kol, hej? Nechápem. Ja, počkaj, ten parazit vystrelil a hneď si nám. Aha. Až to pochopím, to mi chvíľačku bude trvať, ale tak uvidia. Chlapci, neviem, či toto bude dobrá séria na pozeranie Valorant, však hrám to druhý krát, ty kokso, to je hrúza, však to dostalo na bodku, to je to isté, ako ne v CS-ku, keď som hral. Clutch. Clutch? Čo je to clutch? Remíza, zás remíza. To nem dobre toto. No dobro. Júre. Dobre. Uvidíme, čo mi teraz povieš. Sa tu stavil, tak to je tuto. Tak ale otvorte to už, hej. Tak ale... Kámo, prečo prebíjaš jak pri postrati? Pozri. Ty logo. Chlapci, toto videjko, bo táto hra bude taká študina, hej? Povedzme si, že študujem tú hru, jak to funguje, áno? Povedzme si, že študujem tú hru, jak funguje. Zatálne študujem tú hru. To, čo sa toto teraz stalo, to ste nevideli. To ste nevideli, čo sa toto teraz stalo. Dobre? Dvaja na jedného, no pekne. Vyzerá to, že asi Spike planted. Myslím, že Roach Company hra mi ide lepší. Ale tak uvidia. Pozri, jak dlho prebíja, ty kokso. Pozri, jak dlho prebíja. Hrúza. A ako dokedy sa hrajú? O ne, toto. Koľko je tu kol vlastne? Však ani nevím. Together. Čo robí toto? Kámo, ale tak ho daj. No. Podívaj sa na to. To bolo pěkné. Spike planted. Tak ale hento čo robí, aha. Vyhrali sme, a to je 4-4. No, super, kámo, to čo obracával, alebo čo robil? Fúd je to remiza 4-4. No, není to až tak špatné, jak som čakal, že to špatné bude. No, by som mohol túto schovať, takto, a dostanem cez budku. Dám sa túto do rohu, uvidíme. Čo je toto? Na čo sa to používa? Kde je zmizol? Spike down, B. One enemy remaining. Kámo, len jeden? Flawless, vyhrali sme. Super, keď sme vyhrali. Uuuu, fosa. Daj mi broku a uvidíme, čo spraví brokovnica. No daj, kámo, daj. Jarararara. Kou zatvorené. Dobre, dve strany, ale zase nedostal na bodku, to by bolo najhorší. A, už idú. Down A. Chlapci, teraz sme tu všetci, hej. Down you go. Kámo, to bolo. One enemy remaining. Tak ale hip sa rýchlejší. Koľko ti som dal dole? Boh. Pekné. Vidím, že tu sa skoro oplatí hrať z brokovnicu. Tu sa oplatí hrať skoro z brokovnicu. Keď nevíš, trafí na blízko. No poď, dávaj, vypusti to. Čiom štrilac. No daj, čiom štrilac, hej. Čakám, na kade to vedú. Kámo, dobre, ja som vymakol. Ale no tak, kámo, z boku, tam som ho vôbec nevidel. Ale vyhrávame, 6-4. 6-4 vyhrávame, to sa mi ľúbi. 6-4 vyhrávame. To sa mi ľúbi toto.
Kámo, toto bolo pekné. Ešte jeden. Ešte jeden. Faja. Tady musíme vyčistiť ruky. Laborator. Uuuu, sa aj takto dá portovať. Pekné. Pekné, pekné. Aj, aj. Čo to trhá? Prečo to trhá? Aaaaaa. Posledné kolo? Kámo, tak daj. Posledné kolo. Posledné kolo. Spike down B. Spike down B. Idem tam, ale vôbec i nevidím to čo. Ty kokso, tak ale tak toto som mal pekne na figu vypočítané. Bože. Bude to remíza. Bude to remíza, chlapci. Už to vidím. Dobre, remíza. Wow, toto sa mi ľúbi. Aha, team eliminated. Switching side. Switching side. Inside joke. Pasa. Remíza je to rozstreľovacie kolo ide. Musí byť výhra alebo prehra. Teda som si myslel, že to tak funguje, ne? No poď. Daj, daj, otvor, otvor to. Medzi oči, pozri. Medzi oči. A? Hehehe, ja som stál za ním. A nedal som ho dole, nestihol som. Nestihol som ho dať dole, lebo za sebou mám parťákov. Sakra práce. Á, prehrali sme. Bože, nevadí. Dobre to bolo, dobre to bolo. Dobre to bolo. A tu kol, na koľko kol sa tu hrá, hej? Na koľko kol sa tu hrá? Tak ukáž. No poď, kde si? Všetci stráža onu. Á, tu bude husto teraz. Tu bude husto. Tak ale. Kámo, púdeš. Ty púdeš. Pusti ma, hej, pusti ma. Pusti ma cesto. Pusti ma cesto, ti hovorím. Pusti ma, ale že rýchle ma pusti. Nehrám to, nehrám túto, ti koco. Sedem, zase. Kámo, máš to prehraté, je. Idiot. Takže už jaká Laško, že idiot. Videl ho, videl ho. Pekne. Koľko je tu kol ešte? Kde to je? Kde to nájdem? 6300 mám, pekne. Pekne veľa peňázov mám, pekne veľa peňázov. Na čo? Na čo som sa snažil? Pozri, na čo som sa snažil? Pekne. Ty kokso, jak ho nabláznil. Jak ho nabláznil. Môžem tu mi zavolať čo inšia, daj mi brokovnicu. Daj mi brokovnicu. Aha, už vím ako sú tí veci. Už som zistil. Že to nebude také jednoduché, jak som si myslel. Už vím, na čo to tam líta. Už vím. I'm back. One enemy remaining. Ten je dobrý. Čo akú šupu dostal. Super. Môže byť. Môže byť. No, otvor to. Otvor to. Neodzej sa. Otvor to. Got him. Čo je? Jaký hnusáci hento? Napalil som tam pol zásobníka a nič z toho. Kok sa zazremí za devať. No ukáž sa, ukáž sa. Daj, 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 daj. Ja nemám našťastý spot. Kde som išiel?
Tá, kámo, tak toto je dobre zohratý tým. Toto je dobre zohratý tým. Spike down A. You will not kill my ally. No počkaj, ale nevoľaké dobugované, nie? Aj tak, dobre. Kámo, kašli na to, netrap sa. Máme to prehraté aj tak. Netrap sa, na čo sa trap. Nehovorím. No more doubt, ready. Máme to prehraté. Ja nemám žiadne love? Čo mi to zas? Prečo, zas ideme na pištolky? Zas? Oh yeah, monster on the... Kámo, to jak dlho sa hrajú ty kola? Nechápem. Tu je veselo. One enemy remaining. Pekne, aj tak skočil po mňa. Vyhrali sme, aj tak. Bomba buchla, remíza. Super. A fasa. Pekné, pekné toto bude. I can buy. Tak ale pustí ma ven, hej, pustí ma ven. Musíme si počkať. Počkaj si. Kámo, ten čo je tam šúpe? Hazak. Kámo. Last player stand. To sa mi ľúbi, to je jak Hitmanovi. Back off. One enemy remains. Wow, pekne. Jeden na jedného. Uj. 30 seconds left. Pekne, pekne toto pekne. 10 seconds left. 10 seconds left. Kempy. Volade Kempy, ale kde? Aj tak padol dole. Uvidíme, čo spravím s túto veľkú onu. Srandu. I can buy. Aj tak som padol. To je osoba vystrila, vej. No, ešte dvaja. Aj tak tu vyhrám. Asi, si myslím. Vyhrali sme. Tak to je potom, že good. No poď. Poď. Dobre. To sa podarilo. Spike planted. Vyhrali sme, zase sme vyhrali. Match point. Round 24 koľko? 24 kol, no to môže byť. No, poď, pusti ma. No tak. Jedem je to také. No pekne. Kámo, jak nás upratali, jak nič. Koľko je tých kol? To by som chcel vedieť, koľko je tých kol, už ma to nebaví. No, otváraj. Shadows traveling. No poď. To bolo na prázdno. One enemy remaining. Tak ale, vyhrali sme, jo, vyhrali sme. Na to, že tam bolo asi 1 550 000 oných kol, koľko bolo kol, 25, 26 kol, tak bolo ako. Tak to bolo celkom super, vyhrali sme, ojeno, paráda. Takže ak sa ti páčilo toto videjko, nezabudni lajkovať, zdieľať, odoberať a uvidíme podľa záujmu, či sa bude páčiť to videjko alebo nie. Podľa toho sa rozhodnem, či budem pokračovať vo Valorante ďalej, pretože je to zaujímavá hra, farebná hra, ľúbi sa mi. Takže ak sa ti môj trápny gameplay páčil, síce bol to druhý gameplay, ale tak lajkuj, zdieľaj, odoberaj. Ak to ma nesleduje na YouTube, klipíky sú na mojom TikToku, takže díky, že si sledoval a čau.